V dolinách sa už prebúdza jarná príroda, je marec a zimu sme už takmer všetci definitívne uzavreli. Teda takmer všetci. Na svahoch západných Tatier sa totiž ešte stále lyžuje. V tomto čase v objatí krásnej oravskej prírody každoročne absolvujú lyžiarsky kurz aj študenti z gymnázia Milana Rastislava Štefánika. No a kým my prezliekame teplé bundy za ľahšie, oni ešte stále vymieňajú čižmy za lyžiarky. Teraz sme 10. rok, už sme si tu zvykli a máme tu vynikajúce podmienky. Ešte sa nestalo, že by sme tu nelyžovali vždycky, akože do konca marca, začiatok apríla, vždycky tu sú snehové podmienky vynikajúce. Tak ako vidíte, v našom stredisku Roháče Spalená ešte podmienky aj napriek tým teplám, čo sú veľmi dobré. Máme priemerne 60 cm snehu, vyše 20 hektárov zjazdoviek, všetko máme zasnežené aj technickým snehom. Takže záruka toho snehu a dobrej lyžovačky býva. Naše západné Tatry ponúkajú takúto krásnu zimnú scenériu. Tamojšia príroda uľahodí nielen oku, ale uspokojí všetkých nadšencov najobľúbenejšieho zimného športu. Rok čo rok sa pod taktovkou inštruktorov, pedagógov na svahoch Spálenej naučí lyžovať nejeden študent. Ráno o 8:30 budíček, potom máme o 8:45 raňajky, ideme o 9:00 na svah. Prídeme sem, urobí sa rozcvička, aby sa decká troška zahriali. Máme ich v tých skupinách porozdeľovaných. Potom následuje výcvik, robia sa jednotlivé cvičenia. Decká to opakujú teda po nás, po inštruktoroch. Majú potom samozrejme aj nejaké tie voľné jazdy, kde si to všetko oni môžu samostatne preskúšať. Takže chodia sem úplní začiatočníci, dajme tomu, že čo majú teda výstroj zo školy, čiže nemajú ani svoju, prvý raz stoja na lyžiach a takisto sa naučia. Na Zverovke trvá sezóna vždy minimálne do konca marca a lyžuje sa tu aj na Veľkú noc. No a taká jarná lyžovačka ponúka aj niečo naviac. No to tu na Roháčoch je záruka vždy toho snehu. Tá jarná lyžovačka veľkonočná vždy býva takáto krásna, že to je už o niektorí v kraťasoch, v tielkách, už je to aj o opalovaní. Študenti si tak zalyžujú, pri dobrom počasí nachytajú bronz a užijú si krásne Tatranské hory. No a nerobme si ilúzie, že po návrate zo svahu na chatu v Oraviciach padnú rovno do posteli. Lyžujeme do 3:00, keď sa vrátime, tak máme teda teplý obed o 3:30 a potom majú deti, dá sa povedať, taký odpočinok dvojhodinový a o 7:30 večera. No a večer to potom vypukne. Takmer domácké prostredie na chate Lux v Oraviciach poskytuje študentom veľa možností trávenia voľného času. Sú to 5 nocí, takže väčšinou tak 2-3 krát diskotéka plus karaoke, alebo teda, ako vidíte, spoločenské hry, teda biliard, alebo stolný futbal, alebo rôzne hry, ktoré si donesú z domu. Chata je super vybavená, je tu aj fínska sauna, parná sauna. Proste tam sa robia veci nad rámec. Zdravím všetkých do Nového Mesta. I tam akože máme také domáce podmienky, viac menej. Lyžiarsky je v prvom rade o lyžovaní, ale samozrejme deti tu utužujú kolektív. Deti sa na tento lyžiarsky hlavne preto to tešia a tie staršie ročníky vlastne preto sem aj častejšie chcú ísť z roka na rok, lebo je mi tu super.